Zaparkujeme bicykel, dáme dole helmu, tenisky, dáme tenisky a ideme bežať a bežali si tak, jak si ešte včera. Poďte sa pozrieť, je tam veľmi... Minulý rok sa nám podarilo zorganizovať vôbec prvé majstrovstvá Európy špeciálnych olympiád v triatlone a mali sme 13 pretekárov z 5 krajín. Tento rok je druhá edícia, urobili sme otvorené majstrovstvá Európy špeciálnych olympiád v triatlone a máme 31 pretekárov z 13 krajín sveta, takže myslím si, že napredujeme a uvidíme, kde budeme budúci rok. Naozaj rastieme a športovci sa strašne tešia, že môžu pretekať a že si môžu vôbec skúsiť pretekať so zdravými športovcami, triatlon a ukazovať tak celému svetu, že aj oni to dokážu. Určite sú pre mňa inšpiráciou, pretože častokrát trénujú mnoho viac ako ja. Väčšinou hovorím takto deckám, aby robili ten šport s vášňou, ale týmto športovcom to vôbec netreba hovoriť, pretože z nich tá vášeň a tá láska k tomu športu úplne srší a to je zase ďalšia vec, ktorú by sme si my mali prebrať od nich. Nemyslím si, že veľa zdravých športovcov si dovolí postaviť sa na štart triatlonu a zvlášť keď má voda 12 stupňov Celzia, takže naozaj každý, kto sa postaví na ten štart, každý, kto prejde ten triatlon, zvládne tú studenú vodu a po nej bicyklovať, po nej plávať, je veľký hrdina. Myslím si, že špeciálni hrdinovia sú naši hrdinovia, pretože zvládnu to aj s tým nejakým intelektuálnym znevýhodnením a tu sa ukázalo, ako im všetci fandia, pretože naozaj keď bežali, veľa ľudí im kričalo, keď plávali, keď bicyklovali, takže naozaj fanúšikov tu mali naši veľa a myslím, že veľa ľudí to motivovalo, že môžu dokázať naozaj úplne všetko a každý jeden z našich športovcov je hrdina. And the winner of the category C, That's our winner, 11th place, Guzman Ulberger out of Puerto Rico. and the winner of the men's category, Wessel Everlo. Big congratulations.